Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto videjku. Toto videjku bude tutoriál na radar, ktorý sa dá dať do CS-ka a tento radar je výnimočný v tom, že má napísané názvy rôznych lokácií, ktoré sa nachádzajú vlastne na mape. Ideme si ukázať, ako tento tutoriál, teda túto mapu vložiť do hry. V popise videa máte odkaz, na ktorý keď si kliknete, tak sa vám otvorí táto stránka. Na tejto stránke nováčikovia, ktorí vlastne CS:GO hrajú, tak nepoznajú rôzne názvy tých lokácií. Takže vlastne vám stačí, keď si dáte download, to znamená, že vlastne vám sa ten link stiahne, ja už ho mám stiahnutý, takže nemusím ho stiahovať. Potom si stačí, keď si otvoriť zložku Steam, Steam Apps, Common, Counter-Strike Global Offensive, CS:GO, Resource, Overview. To vlastne si otvoríte potom ten váš vinerár, súbor a presunete to jednoducho sem. Potom stačí sa odhlásiť zo Steamu, znova zapnúť CS:GO a máte to. Budete mať v hre už takéto mapky a ja si myslím, že to je dosť veľká pomoc. Takže toto bol vlastne tutoriál na túto mapku. Dúfam, že sa vám tutoriál páčil. Samozrejme budem rád za nejaký ten počet lajkov, komentárov, odberov. Ja sa zatiaľ s vami učím. Majte sa krásne a zatiaľ čaute pri ďalšom videu.